Toto je zlato a toto je platina. Cena zlata viac než dvakrát prevyšuje cenu platiny. Na čo sa práve pozeráte, je graf zobrazujúci zastúpenie chemických prvkov na povrchu našej planéty. Tu vidíme prvky napríklad ako kyslík či krémy, ktoré tvoria všetky šutre okolo nás. A čím ideme nižšie v grafe, tým výskyt prvkov klesá, čiže ich vzácnosť narastá. Zlato a platina sa nachádzajú veľmi nízko, no platinu vidíme pod zlatom, čo činí výskyt platiny vzácnejším. Potom prečo je zlato viac ako dvakrát drahšie než platina? Už od raného detstva máme v mysliach zakodované, že zlato je symbol bohatstva a prosperity. Zmienky o jeho finančnej sile sú zobrazované už v detských rozprávkach. Videli ste niektorú rozprávku, kde by sa platina používala ako symbol bohatstva? Ani ja nie. Jeden animák si pamätám, kde platinu používali ako technický kov. A aj to je dôvodom, prečo je platina lacnejšia. Má oveľa väčšie priemyselné využitie než investičné. Vyrábajú sa z nej chemické katalizátory napríklad v petrochemickom priemysle. Hoci zlato sa dosť veľa používa v elektronike, ale až 90% jeho množstva sa reálne využíva ako materiál na úschovu hodnoty, či už tehličky alebo šperky. Ako posledný faktor zmienim volatilitu týchto dvoch kovov na burze. Zatiaľ čo ceny zlata stabilne narastajú dlhé roky, ceny platiny skáču ako gumkáči po predávkovaní gumidžúsom. A to robí platinu menej lákavú pre investorov. Ja si myslím, že zlato je vzácnejšie vďaka jeho žltej farbe, pretože je pre ľudí lákavejšie ako nejaká siva. A do čoho investujete vy? Napíšte mi komentár. Čaute sa, majte sa.